Ak tam nedáš tento plech, ktorý bráni tomu, aby to vyhadzovalo hore, tak všetko sa ti bude usadzovať tu dolu, pod nožami. Není čo k tomu viacej povedať. V jednoduchosti je krása. Najdrahšia vec na výrobe tohto mlynčeka na seno boli tieto nože. Sú to obyčajné nože do kosačky, čo ma stáli, čo ja viem, 30 €. Boli dlhšie. Zobral som flexku. Odpílil som z nich po 4 cm z jednej z druhej strany, od toho prišroboval, dovidenia, není o čom. A vyriešil som pripevnenie takto. Narezal som si takéto malé trojuholníky, aby mi to držalo. Man, čo dá k tomu povedať? Fuj. Nie čo. Pozdravujem kanál Učíme sa pracovať. Tak majstro, môžeš si to skonštruovať. Seno si zabezpečíš, to je nič, formalita. Tak nech sa darí. Čus.